Spal si 8 hodín, budík zvoní, otvoríš oči a prvá myšlienka je, prečo som zase tak rozbitý. Telo je ťažké, hlava plná vaty a káva chutí skôr ako nutnosť než potešenie. Na papieri si spravil všetko správne. Išiel si spať relatívne včas, neťahal si all-nighter a v posteli si bol dosť dlho. A napriek tomu sa cítiš, ako by si spal 3 hodiny. Možno si už aj povedal, takto to bude asi normálne. Som len unavený typ, taký je život. Lenže čo ak nie? Čo ak problém vôbec nie je v tom, koľko spíš, ale v tom, ako tvoj mozog spí. Spánková medicína dnes hovorí pomerne jasne. To, že stráviš 8 hodín v posteli, ešte vôbec neznamená, že si mal kvalitný spánok. Môžeš mať formálne plnú noc a pritom žiadnu regeneráciu. Tvoj mozog totiž nefunguje jednoducho len on-off. Prechádza cez konkrétne fázy ľahkého, hlbokého a REM spánku a ak je väčšina noci uväznená v tých najpovrchnejších vrstvách, ráno vstávaš ako človek, ktorého mozog nestiel upratať ani včerajší deň. V tejto epizóde sa pozrieme na nepríjemnú pravdu. Prečo 99% ľudí spí zle, aj keď si myslia, že 8 hodín stačí. Ukážem ti, prečo 8 hodín spánku sa nerovná automaticky kvalitnému, čo sa deje v jednotlivých fázach spánku, prečo moderný človek často prespí noc v povrchnom spánku a ako vyzerá spánok, ktorý ťa skutočne regeneruje, nielen vypne. Ak sa ráno budeš unavený, podrážený, s brain fogom a máš pocit, že tvoj deň začína s negatívnym kreditom energie, toto nie je tvoja slabosť. Je dosť možné, že tvoj mozog každú noc boje v spánku, ktorý by ťa mal liečiť. Poďme sa na to pozrieť lepšie a ako to zmeniť. Vítaj pri podcaste Duša pod mikroskopom. V minulej epizóde sme sa pozreli na to, odkiaľ sa berú myšlienky a ako vzniká náš vnútorný hlas. A v dnešnej epizóde sa pozrieme do hĺbky na spánok a prečo väčšina našej populácie spí zle. Určite to poznáš. Ráno otvoríš oči a ešte predtým, než si uvedomíš, kde vôbec si, cítiš únavu. Nie takúto príjemnú, po ktorej sa stačí ponaťahovať, ale tú druhú. Ťažoba v tele, pocit, že deň začína skôr, než si pripravený. Zoberieš mobil, poskroluješ pár minút, len aby si naskočil na chod, alebo sa už rovno postavíš, ale myšlienky sú pomalé a rozmazané. A káva už dávno nie je iba potešenie, ale je to tvoja prvá ranná záchrana. Ale prečo to tak je? Dokonca aj keď si spal 8 hodín. Keď povieš spal som 8 hodín, hovoríš len o kvantite. Spánková medicína sa však pozerá hlavne na architektúru spánku. Koľko času si strávil v jednotlivých fázach a ako plynulo sa striedali. A tu začína pointa. Spánok nie je jeden stav, je to cyklus, taká symfónia. A túto symfóniu tvoria dva hlavné režimy. Non-REM a REM spánok. Tieto dva režimy sa počas noci striedajú v jednotlivých cykloch dlhých okolo 90 až 110 minút a za noc prebehne okolo 4 až 6 týchto cyklov. Kvalita spánku závisí od toho, či tieto cykly plynú plynulo alebo sú rozbité. Poďme sa teda pozrieť na ten non-REM spánok ako prvý. Ten si môže predstaviť ako taký zostup do hĺbky, lebo má 3 fázy. 1, 2, 3. Predstav si prvú polovicu noci ako zostup po schodoch. Od jednotky po trojku. Prvý je teda nástup spánku. Trvá okolo 5% a je veľmi ľahký, krehký. Stačí malý zvuk asi hore. Druhý je stabilizačný. Trvá okolo 50 až 60%, teda väčšinu noci. A práve tu sa na EEG v spánkových laboratóriách zobrazujú prvé spánkové pretienka, ktoré chránia tvoj mozog pred prebudením. Tep počas tejto fázy klesá a telo sa začína vypínať. N2 je veľmi dôležitý, ale nie je to samotná regenerácia, je to skôr predohrák pred ňou. No a samotná hlboká regenerácia začína až v tretej fáze, teda v fáze hlbokého spánku, ktorý tvorí okolo 20 až 25% u mladých ľudí. Tu dochádza k lymfatickému čisteniu mozgu, oprave synapsy, stabilizácii prefrontálnej kôry a regenerácii imunity. Bez tretej fázy môžeš spať aj 8 hodín, ale regeneruješ ako po dvoch. V tretej fáze mozog robí svoju najdôležitejšiu údržbu a preto je v prvej polovici noci dominantný. No následne, keď mozog dokončí tretiu fázu, cyklus sa na chvíľu vráti do druhej, aby sa stabilizoval a potom vstúpi do REM fázy. REM je úplný opak hlbokého spánku. Na EEG vyzerá ako bdenie. Telo má ochrnuté svaly, tzv. Atonickú fázu, prebiehajú tu sny, amygdala sa upokojuje a integruješ svoje spomienky, zážitky a identitu. A najdôležitejšia vec je, že REM je najviac v druhej polovici noci. Keď ideš spať o 2 ráno, nestrácaš iba hodiny, ale strácaš svoju emočnú stabilitu a integritu do druhého dňa. Takže keď si to tak dáme do obrazu, spánok je ako symfónia. A jednotlivé fázy spánku, non-REM a REM medzi sebou spolu tancujú. Každý cyklus je ako hudobná fráza. N1, N2, N3, N2, REM, nový cyklus a pokračuje N1 a ďalej. Prvá polovica noci má najdlhšie fázy N3 a druhá REM. Ak tieto cykly idú plynule, mozog dostáva presne to, čo potrebuje. Pri N3 opravu hardvéru a pri REM preladenie softvéru. No čo keď nám do tejto symfónie niečo skočí? Napríklad stres, mobil, kofeín, prehriatie, nepravidelný režim, mikroprebudenia. Tá celá hudba, celá symfónia sa nám rozpadne a bude sa nám diať toto. N3 sa skráti
a dostávame menej regenerácie. REM sa preruší, emócie sa nespracujú. N2 začne dominovať a dominuje nám tým pádom plytký, fragmentovaný spánok. Cykly sú chaotické a ráno cítime únavu. Spánok funguje len vtedy, keď sa cykly nespútane rozvíjajú a to je veľké pravidlo spánku. A toto všetko sa zistilo v spánkovom laboratóriu, kde sa robí tzv. Polysomnograf, kde sa súčasne sleduje EEG, teda mozgové vlny, EOG, pohyby očí, EMG, svalový tonus, dýchanie, saturácia, srdcová frekvencia a pohyby tela. Typický scenár človeka, ktorý sa cíti stále unavený, je to, že má síce 8 hodín spánku, alebo v posteli, ale na PSG sa ukáže minimum hlbokého spánku N3, fragmentované cykly, zvýšená alfa aktivita je počas noci, teda mozog je na poli bdelý a prechody medzi N1 a N2 bez stabilných úsekov N3. Zvonka síce spal dlho, ale z pohľadu mozgu celú noc bol v polospánku. No a keď sa pozrieme na našu spoločnosť, zistíme, že veľká časť populácie má spánok, kde je nadmerne veľa N1 a N2 a extrémne málo N3. Za to môže najmä stres, večerná stimulácia modrým svetlom, kofeín a nepravidelný režim spánku. A čo to znamená ale v praxi? Znamená to to, že mozog straví okolo 70 až 90% noci v ľahkých fázach. Hlboký spánok je stlačený na 20 až 40 minút. To znamená, že lymfatické čistenie, synaptická obnova a stabilizácia emočných okruhov je brutálne obmedzená. N1 a N2 síce prinesú pocit spal som, neviem o sebe, ale neuróny nedostanú svoju nočnú servisnú prehliadku. Výsledok ráno je jasný. Brain fog, podráždenosť, emočná labilita, slabšia koncentrácia, zhoršená pamäť. Pocit, že deň je ťažký už od rána. A je to podobné ako s obeňajším šlofíkom. Keď na 40 minút zaspíš v správnej fáze, zobudíš sa otupený, dezorientovaný a bez energie. A predstav si, že takto sa zobudzáš z celej noci. Takže keď to celé zhrnieme, môžeš spať 8 hodín, ale ak tú noc nestráviš hlbokom a REM spánku, tvoj mozog regeneruje ako po 3-hodinovom šlofíku. A to nie je metafora, ale spánková neurofyziológia. Ale ešte predtým, než pôjdeme ďalej, by som sa chcel pozrieť hlbšie na tú N3 fázu spánku, teda hlboký spánok. A prečo je práve on tak kritický pre regeneráciu mozgu. Hlboký spánok, nazývaný aj slow wave spánok, je fáza, v ktorej mozog prejde do úplne iného režimu. Na EEG dominujú tzv. Delta vlny. To sú najpomalšie a najkoordinovanejšie vlny, ktoré mozog vie vytvoriť. Počas tejto fázy sa dramaticky spomalí neurónová aktivita. To umožní mozgu spustiť energeticky náročné údržbové systémy, prečisťovanie metabolitov, obnovu mitochondrií, doplňanie neurotransmitérov, stabilizáciu synaptických väzieb. Je to generálna oprava mozgu. Dochádza aj k detoxu mozgu, tzv. Glymfatickému čisteniu. Počas hlbokého spánku sa medzi neurónmi zväčší priestor až o 60%, čo umožní lepší tok mozgovo-miechového moku. Ten odplavuje odpadové látky vzniknuté počas dňa. Taktiež je táto fáza podstatná pre funkciu prefrontálnej kôry, ktorú sme si už veľakrát spomínali, ale je zodpovedná za racionálne myslenie, kontrolu impulzov, tlmenie stresových reakcií a emočnú rovnováhu. Po noci bez N3 prefrontálna kôra doslova spadne z výkonu. Preto sme ráno impulzívnejší, podráždenejší alebo úzkostnejší. A v neposlednom rade, to čo sme si možno aj mnohí z nás všimli pri učení sa, je to, že N3 fáza je podstatná pre konciláciu faktických informácií, ako sú mená, definície, učivo. Mozog presúva tieto dáta z hypokampu do neokortexu, teda z krátkodobej pamäti do dlhodobej. A ak N3 chýba, učíš sa, ale nezapamätáš si to. Vieš to aj takisto predstaviť vtedy, čo si už možno určite zažil, že keď sa vyspíš, ráno si zrazu pamätáš veci oveľa lepšie ako deň predtým. A to je priamy dôsledok N3 hlbokého spánku. Možno si počas epizódy už povedal, OK, chápem, N3 je regenerácia. Ale prečo ho mám tak málo? Prečo môj mozog do tejto fázy takmer nikdy nespadne? A tu sa dostanem k fenoménu, ktorý je podľa mňa najväčším zabijakom spánku modernej generácie. A tým je hyperarousal, teda stav, keď tvoje telo spí, ale tvoj mozog stále bdie, bojuje. Hyperarousal je stav, keď mozog zostáva v režime ohrozenia, hoci ležíš v posteli. Zvonku vyzerá všetko pokojne, telo je tiché, svaly uvoľnené, oči zatvorené. Ale vo vnútri prebieha bdelosť, ktorú si neuvedomuješ. Je to kombinácia stresových hormónov, aktivovaných mozgových sietí a myšlienkových slučiek, ktoré si so sebou zobral do postele. A tieto okruhy bránia tomu, aby mozog padol do hlbokého delta spánku. Je to docela jednoduché. Keď cez deň funguješ pod tlakom, večer si síce lahneš, ale tvoj systém stresovej reakcie, ako je napríklad sympatikus alebo kortizol, teda stresový hormón, ostávajú zapnuté a zvýšené. Teb je mierne zrýchlený, svaly sú v jemnom napätí, kortizol je stále vysoký a mozog skenuje, čo je zlé, čo treba riešiť. A toto je absolútne nekompatibilné s hlbokým spánkom N3. Delta vlny sa jednoducho nespustia, lebo mozog má pocit, že to nie je bezpečné. Normálne by mal kortizol večer výrazne klesnúť, lenže ak si preťažený, kortizol ostáva vysoký ešte hodiny potom, čo láhneš do postele. A výsledok? Mozog ostane v alfa alebo beta frekvenciách typických pre bdelosť. Hlboký spánok sa ani neotvorí
a zostaneš uväznený v N1 N2 fáza. Čiže spíš, ale neregeneruješ. Veľkým problémom väčšiny z nás je aj ruminácia, teda myšlienky, ktoré s tebou idú aj do postele. Keď máš v hlave chyby dňa, konflikty, čo bude zajtra, strach, hanbu, sebakritiku, aktivuje sa cingulárna kôra, DMN, teda Default Mode Network, alebo amygdala. Všetky sme ho spomínali v minulých dieloch. Toto sú siete bdelosti, nie spánku, a začnú blokovať prechod do delta režimu, teda spánku N3. A všetky tieto javy by sme vedeli spoločne dať pod hyperarousal, teda najtichší a najviac nenápadný zlodej kvalitného spánku. Hyperarousal je teda stav, keď tvoje telo spí, ale tvoj mozog stále hľadá hrozby. A mozog, ktorý sa v noci bráni, nemôže predsa cez ne fungovať. A práve toto vytvára ďalší často úplne skrytý problém, ktorý väčšina ľudí ani nepozná. Mikroprebudenia. Možno si myslíš, že si sa v noci ani raz nezobudil. Lenže spánok má jednu zákernú vlastnosť. To, čo si nepamätáš, je často to, čo ťa najviac poškodí. Mikroprebudenie je maličká epizóda bdelosti, ktorá trvá okolo 5, maximálne 15 sekúnd. Je tak krátka, že tvoje vedomie sa ani nestihne zapnúť. No na úrovni mozgu sa deje niečo úplne iné. EEG vyskočí z theta delta vln do alfa beta, teda tých bdelých. Mozgový kmeň aktivuje systém bdelosti, spánkový cyklus sa preruší a ty o tom ani nemáš potuchy. Je to ako keby si celú noc jazdil po diaľnici, ale každých pár minút prúdko dupol na brzdu. Auto sa nezničí, ale jazda nebude plynulá. A presne takto vyzerá tvoj spánok, keď je plný mikroprebudení. A možno sa pýtaš, koľko takých mikroprebudení máme? A odpoveď je, že viac než si myslíš. Priemerný moderný dospelý má okolo 10 až 40 prebudení za noc a nemá o tom ani tušenie. Niektorí majú dokonca viac ako 60, najmä pri strese, úzkostiach, večernom dopamíne z mobilu, kofeíne či alkohole. Tieto miniatúrne prebudenia nie sú zobudenia, ale sú to neurálne výkyvy, ktoré rozsekajú kontinuitu spánku na drobné kúsky. A možno sa pýtaš, prečo sú tak nebezpečné? A odpoveď je, pretože každé jedno mikroprebudenie naruší práve tie fázy, ktoré ťa mali opraviť. Prerušia REM fázy, prerušia N3, znižia čistenie mozgu, zvyšujú stresový tonus, rozbijajú spánkový cyklus. A keď sa to stane 20 až 40 krát za noc, tak sa potom ráno cítiš tak, jak sme si už spomínali. Unavený, bez energie, podraždený. Takže spánok nenarúša iba jeho celková dĺžka, ale aj to, ako je plynulý a koľko má fragmentov. A fragmentáciu dnes spôsobuje jeden tichý sabotér, ktorý máme všetci v ruke, obrazovka. Melatonín nie je prírodná tabletka na spánok, nie je to sedatívum, je to signál tmy. Je to hormón, ktorý dá mozgu vedieť, že noc začala. Môže spustiť systém regenerácie. Keď sa začne uvoľňovať, mozog sa preladí z bdelosti do parasympatika. Spomalí sa rytmus a otvorí dvere hlbokému spánku. Ale moderný človek do toho procesu hodil granát. Mobil, jasné LED svetla a obrazovky priamo pri tvári. Keď večer scrolluješ, máš rozsvietené stropné svetla alebo držíš telefón 20 cm od očí, telo si myslí, že je deň. Zrakový nerv registruje svetlo a mozog na to reaguje jednoducho. Je ešte príliš skoro. Pozastav výrobu melatonínu. A melatonín počúvne a ticho ustupí, lebo nedostal základnú informáciu, a to je tma. Výskumy ukazujú, že len 30 minút na mobile večer znižuje melatonín približne až o 50%. Hodina až o 80%. Nie je to o tom, že nezaspíš. To je tá pasta. Zaspíš, len neprejdeš do hlbokého spánku včas alebo vôbec. Melatonín nie je uspávacia pilulka, je to spúšťať z celého systému. A keď ho vypneš svetlom, mozog sa nedostane do N3 ani REM fázy. A potom je tu niečo ešte silnejšie než svetlo. Dopamín. Moderné krátke videá robia s mozgom to, čo pred 20 rokmi sme si ani nevedeli predstaviť. Prebudzajú náš odmeňovací systém. Každé ďalšie video je malá odmena, ďalší stimul, ďalší výbuch. Mozog si na to zvykne veľmi rýchlo, skôr než si vieme uvedomiť, a áno, zaspíme. Ale mozog zostane ešte hodinu, dve v režime akcia, odmena a tak ďalej. S vysokým dopamínom, aktivovaným DMN networkom a beta aktivitou typickou pre bdelosť. Telo leží, oči zatvorené, ale mozog pokračuje. A výsledok je taký, že zaspíš, ale spíš plitko. Hlboký spánok sa skráti, alebo posunie neskôr do noci, keď už telo nemá takú silu regenerovať. A ráno je opäť ten istý rovnaký scenár. Únava, ťažoba, slabé sústredenie. Pocit, že spánok zás nič nedal. Moderný človek nespí v tme, moderný človek zaspáva vo svetle. A svetlo je pre mozog signál bdelosti. A keď už hovoríme o veciach, ktoré narúšajú spánok, mobil a svetlo sú len prvá časť príbehu. To druhou sú látky, ktoré si dávame do tela a často ani nevieme a nerozumieme ich nočnej cene. Jednou z najväčších a najčastejších je kofeín. Všetci vieme, že nás drží hore, ale málo kto vie a chápe, čo robí v noci. Kofeín blokuje adenozín. To je jeho hlavný účinok a hlavná funkcia. Látka, ktorá počas dňa sa buduje a vytvára tzv. Spánkový tlak, ktorý nás nutí po viacerých hodinách ísť spať. Môžeš po káve zaspať, jasné, ale mozog sa nedostane do hlbokého spánku. Výskumy ukazujú, že N3 klesá až o 20 až 40%. A vec, čo si veľa ľudí neuvedomuje, je polčas rozpadu kofeínu. Teda čas, za ktorý sa polovica kofeínu vylúči z tela. A u kofeínu je veľmi vysoký, až 6 hodín.
To znamená, že ak si dáš kávu o 16, tak o 10 máš stále polovicu kofeínu v tele. A potom je tu pre veľa ľudí piatkový kamarát alkohol, najväčší podvodník spánku. Na svete nepoznáme jednu látku, ktorá by tak účinne ničila REM spánok ako je alkohol. Rýchlo ťa uspí, takže máš pocit, že ti pomohol, lenže v skutočnosti paralyzuje REM spánok a rozbije ti druhú polovicu noci na úlomky. Je to tzv. Coma sleep. Telo spí, mozog neregeneruje. Môžeš spať 9 hodín a zobudíš sa rozbitý, prázdny a emočne stabilný. Niektorí ľudia zažívajú po užití alkoholu aj tzv. Anxiety, teda úzkosť spojenú s alkoholom. A práve aj poškodený REM spánok sa podpisuje pod vznik anxiety. Takže kofeín ťa udrží hore, alkohol ťa uspí, ale obidve ti ukradnú to najcennejšie, čo v noci máš. Hlboký spánok. A ešte jedna vec, ktorá ti ničí spánok nenápadne a systematicky. A možno by ti to ani napadlo. Sociálny jetlag. Keď cez týždeň stávaš o 7, ale cez víkend spíš do 10 či 12, posúvaš si biologické hodiny o 2 až 3 hodiny. Je to ako keby si každý víkend letel do iného časového pásma. Mozog nevie, či je deň alebo noc a v pondelok ho násilne prehádzuješ späť, čo je pre nervový systém mikrošok. Víkendový spánok nedoženie deficit, iba rozhádže rytmus, skráti REM fázu a zvyšuje ranný kortizol. Teda víkend nie je regenerácia, víkend je malá letecká havária tvojho cirkadiálneho rytmu. A tieto tri veci majú jednu vec spoločnú. Alkohol, kofeín, aj sociálny jetlag ti každý týždeň kradnú roky života priamo cez spánok, teda jeho nedostatok alebo fragmentáciu. Keď teraz už chápeme všetko, čo nám ničí spánok, tak poďme sa pozrieť na to, ako dobrý spánok by vlastne mal vyzerať. No dobrý spánok nie je o tom, že si bol 8 hodín v posteli. Dobrý spánok má presné parametre, ktoré môžeš objektívne merať a ktoré tvoj mozog potrebuje, aby prežil ďalší deň bez toho, aby sa rozpadol. Takže teraz ti poviem 6 vecí, ktoré určujú, či sa ráno zobudíš ako človek alebo ako zombie, ktorý sa musí pretláčať cez deň kávou a vôľou. Podstatné je si uvedomiť, že dobrý spánok začína už tým, ako rýchlo tvoja myseľ dokáže zhasnúť. Ak ti zaspávanie trvá dlhšie ako 15 minút alebo 20, tak je to vždy signál stresu, hyperarouzlu, kofeínu, modrého svetla, alkoholu alebo rozhádzaného cirkadiálneho rytmu. Takisto ráno je dobrým indikátorom kvalitného spánku otázka na teba. Potrebuješ ráno kávu, aby si sa prebral? Ak áno, tvoj spánok je zlý a žiješ na deficite. A ďalšou otázkou, ktorou si sám vieš overiť, či máš dobrý spánok, je, či po 2 hodinách ráno by si vedel znova zaspať. Ak je tvoja odpoveď áno, si unavený, tak potom tvoj spánok je zlý. Ale nie je všetko čierne. Dobrý spánok sa dá vybudovať jednoduchými krokmi. Tma hodinu pred spaním. Chladnejšia miestnosť, odporúča sa 18 až 19 stupňov. Je to taká už studená, ale to je základ pre kvalitný spánok. Žiaden kofeín po 3 a menej dopamínu večer, minimálne 2 hodiny bez mobilu alebo bez modrých obrazoviek, bez scrollovania je odporúčaných, ak chceš mať kvalitný spánok. A takisto dýchové cvičenia alebo meditácia, ako je napríklad mindfulness, o ktorom mám aj tak video do 7 minút, kľudne si ho môžeš pozrieť. A na čo určite netreba zabúdať, je konzistentný wake up time a sleeping time. To znamená vstávať aj chodiť spať v rovnaký čas. Telo, a teda mozog, miluje rytmus a rytmus je jeho liek. Celú dnešnú epizódu by som zhrnul tak, že väčšina ľudí dnes nespí, len zatvára oči a dúfa, že to bude stačiť. Ale mozog sa v tme buď lieči alebo ničí. A to, čo robí v noci, rozhodne o tom, kým si cez deň. Takže dnes, keď pôjdeš spať, spomeň si na jednu vec. Tvoja noc je tvoj najtichší lekár alebo tvoj najtichší nepriateľ. A mozog si vždy vyberie podľa toho, aké podmienky mu dáš. Ak chceš, aby som spravil aj druhú časť o REM spánku, snoch, nočnom spracovaní emócií a o tom, prečo niektoré sny menia tvoje vedomie, daj mi vedieť. Pošli mi správu na Instagrame, označ ma v priebehu alebo napíš komentár. A ak ti táto epizóda niečo dala, pomohla, otvorila oči, zdieľajú s niekým, kto sa ráno bude unavený, ale nevie prečo. Toto bola Duša pod mikroskopom, vidíme sa v ďalšej epizóde a dovtedy dobraj svojmu mozgu noc, ktorú si zaslúži. Maj sa.